Vítajte v našej galérii Matice Slovenskej. Stretávame sa už tretíkrát v rámci predstavovaní našich matičných výtvarných umelkýň. Tretia v poradí po Veronike Usíniovej a Martine Bengerovej, Martina Kvašnerská, etablovaná autorka, ktorá vystavovala v Paríže a Barcelone. A do našej matičnej galérie prispela práve týmto štátotvorným, ak by som povedal, národniarským motívom, teda predovšetkým realistickými portrétmi mladého Štefánika a Štefánika v zrelých rokoch. Takže poprosím pani umelkyňu, aby nám predstavila svoje obrazy aj svoju tvorbu. A ešte by som dodal, že je autorkou tiež portrétu Vladimíra Mináča, ktorý bol použitý aj v knihe Clementis Mináč. Zatiaľ toľko, pani Polivinka, máte slovo. Ďakujem pekne. Ja by som sa teraz chcela v prvom rade poďakovať Matici, že som mala tú možnosť vystaviť portréty mojich Štefánikov. A čo k tomu povedať? No, Štefánik je aj bola pre mňa osobnosť, ktorá ma fascinovala od detstva, keďže moja mamička mi ešte ako 10-ročné venovala prvú knihu o Štefánikovi a odtedy sprevádza celý môj život, môžem to tak povedať, a inšpiruje ma. Takže hneď ako som nadobudla nejaké zručnosti v portrétovaní, tak som sa rozhodla, že namalujem niekoľko, nebol to tento, ale ešte taký predtým, Štefánik ako generál. A tým, že to malo dosť značný úspech, tak ma oslovila francúzska ambasáda, aby som vytvorila sériu portrétov Milana Rastislava k Štefánu, tak chcem výreču jeho umrtia, to bolo v roku 2019, a sa tak stalo. Taktiež by som dodal, Martina Kvašnerská bola úspešne prezentovaná v samostatnom čísle Slovenských pohľadov, ktoré ilustrovala a vytvorila aj titulnú obálku Štúrovcov, ktorý bol práve nedávno predaný, čo chcem samozrejme dať na známosť, že tieto obrazy sú v dispozícii. A presunieme sa k ďalším dvom dielám, ktoré sa nachádzajú v ďalšej časti našej expozície. Opätovne Milan Rastislav Štefánik a okrem neho tu máme francúzského skladateľa Cosmu, ktorého poznáte z legendárnych filmov s Pierrom Richardom. Ako vznikol tento obraz? No, tento obraz je takisto inšpirovaný francúzskou kultúrou, ktorá je mi blízka. Som frankofónna, hovorím teda okrem iných cudzích jazykov aj francúzsky plynule. A keď som bola na pobyte vo Francúzsku trojročnom, jednak som tam študovala, zároveň som bola členkou Saint-Comme v Rivoli, to je vlastne ateliér 59 Rivoli v Paríži. Tak samozrejme, tam sme sa umelci z celého sveta inšpirovali vzájomne jeden druhého a boli tam aj hudobníci, boli tam vlastne maliari, sochári, fotografi. A tým pádom nejak prirodzene som inklinovala k osobnostiam, výrazným osobnostiam aj či už výtvarného alebo hudby, výtvarného umenia alebo hudby. A Cosma je moja srdcovka, pretože malovala som okrem iných osobností francúzskych aj tohto famózneho herca Pierre Richarda, ktorý je tam len tak ako fragment ilustrovaný a v tomto obraze. A hovorím, že Vladimír Cosma je hudobník rumunského pôvodu, ktorý nielen Pierrove Richardove filmy skomponoval vlastne hudbu k jeho filmom, ale aj mnohé iné komédie veľmi známe, ako Rabín z Louis de Funès a tak ďalej. Všetky 70. a 80. roky vlastne skoro všetky komédie. No, na záver sa spýtam ešte poslednú otázku, na čom sa aktuálne pracuje teraz, v tomto momente? V tomto momente vytváram perokresby pána Mináča, Vladimíra Mináča, a takisto ešte vlastne pre nasledujúcu moju vlastnú vernisáž robím sériu vlastne portrétov žien. Takže vidíte, naše obrazy sú skutočne úspešné, už sa robia teda aj kopie. Takže zase sa uvidíme v najbližšom videu a pani umelkyni prajem veľa šťastia a veľa tvorivosti pri jej umeleckom prejave. Ďakujem. Ďakujeme. Prasie.